čítať, čo si ty Houdini, alebo čo? Vasil! Tak dobre! Klipni to! Taký broken kalba. Dobre, po zápase so živinou, kámo. Ďalší klip. Kámo, pasík nemá nič. Arno, robe, ty koko, to čo je? Ty koko! No boha, čo tam pozeráš, kurva? Na písomné oznámenie, že môžeš ísť do piči, že toto je moje miesto, kurva. Trafil si holú piču Ja vždycky vystrelím! A teraz som trafil vzduch, alebo čo, kurva? To je menšia, hej? Hej, toto je tá menšia, tá je lepšia. No, po piči. Jedna rana a sú v piči. Je to scout! Je to scout! Scout je to! Je to scout! Tak tebe jebe! Vykupujem staré auto od značky Žilinskej samosprávy a Žilinského mesta. Musíme postaviť niekde Pozeráte, môžete upraviť ten video, lebo vám to dole pošlem na Is your favorito rume? Rume favorito, per favor. Rikoše! To piči! Počkaj, ty čo tam robíš s tým mouseom? Hodíš si kokot? Ja môžem, keď mi budú niekať do piče. Počúvaj, kurva! Ty potom kričíš, ty kokot skurvený! Chcel by som podotknúť, že ďakujem Hamasu. Tu pičini Hamasu. Mossadu za to. Roman, ty si definícia kokota. On tu zdechol. Ja som nezdechol. Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím, ty keňo vyjebané skurvete? Takto? Kde sú peniaze? Nie! To sú... Ty si ja fakt... Piči, čo to je? Čo to je? Čierna! Poďme do piče, poďme preč, Roman. Poďme preč. No však vieš, čo myslím, ten kufr. Myslíš kanistr? Že kufr na benzín, ty debile? Súdružka určiteľka, už môžeme ísť na zájazd. To je ten černej. Niga. Počkaj, kde skončil pasy? Vážne. Aha, on je v stane. Dobre, není v stane. Není v stane. Není v stane. Ja... Len si dávaj pozor, je tam pokokot monštier. Mohol si trošku skôr spomenúť, že už ich vidím zďal. Piče, plavúk! Mám to zavrieť? Pasík, mám to zavrieť? Pasík, mám to zavrieť? Pasík? Peter sa za... Nechcel som čakať na výťah, tak som sa zabil, skočil. Roman? Roman? Yes, Loto 5.45, brácho, čau, maj sa, jackpot, podávam si športku zajtra. My sme všetko pregambili. Au, au, au! Autor! Autor! Nevadí. Joda, podpočujeme? Potom. Nezaviť. O, dobre mi je. No, tak to máš blbé. Haló? Haló? Make Auschwitz great again. Discord pojebaný. Chalani! Chalani, je to piči! Je to piči, chalani! Však ja som rýchlo hodil mobil, kámo. Aby som vedel utekať. Lebo som chrumkavý. Jak dýcha do toho mikrofonu? Však on fučí normálne pri tej bitke. To je fučo. Chlapi, musíte ísť sem hore do tej izby. Pane, ona mrdá stenu. Vidíš to?